Venčeky z odpaľovaného cesta, naplnené dobrým krémom, chutia verí každému. Možno aj vám, ale ešte stále váhate s ich prípravou. Vitajte. Dnes budem pripravovať venčeky s ananásovým krémom. Ich prípravu sa budem snažiť okomentovať tak, aby hlavne začiatočníci nadobudli dostatok užitočných informácií, ktorých nie je nikdy dosť. Na odpaľovanie cesta použijeme širší kastrol. Do kastrola vylejeme studenú vodu. Pridáme rastlinný tuk. Maslo je síce chutnejšie, ale neznáša vysokú teplotu a tým menej skúseným by sa mohli venčeky pripáliť. Nezabudneme posoliť. Vodu s tukom spolu naraz rozvaríme. Prisypeme hladkú múku špeciál. Znížime teplotu a cesto za stáleho miešania odpaľujeme. Spočiatku je cesto riedke, no počas varenia zhustne. Miešame dosť rýchlo, aby v ceste neboli surové hrudky múky. Teplotu mierne zvýšime a cesto odpaľujeme. Stále intenzívne miešame, aby sa odpálilo, ale nepripálilo. Ak je dno kastrola súvisle potiahnuté tenkou vrstvou cesta, vtedy je cesto dobre odpálené. Odložíme ho bokom a necháme približne 3 minúty chladiť. Zatiaľ pripravíme vajíčka. Pre správnu hustotu cesta použijeme vajíčka strednej veľkosti M. Keby boli väčšie, musíme do cesta pridať viac múky. A keby boli menšie, tak musíme priliať viac vody. No ak sa budeme držať receptu, tak nemusíme robiť nič. A to je istota, že nič nepokazíme. Vajíčka do takého horúceho cesta vylejeme naraz. Po jednom by sa mohli v horúcom ceste uvariť. Hneď šľaháme na vysokých otáčkach. Cesto je spočiatku riedke, ale počas šľahania zhustne. Trvá to približne 5 minút. Správna hustota cesta je veľmi dôležitá. Malo by sa liať ako sopečná láva. Toto prirovnanie sa mi veľmi páči, lebo je naozaj výstižné. Cesto preložíme do cukrárskeho vrecka s ozdobnou špičkou. Používam špičku s priemerom 7,5 mm. Plech pred vložením papiera na pečenie trochu navlhčíme. Bude na ňom lepšie držať. Na plech venčeky striekame tesne pred pečením, aby vrch neobschol a počas pečenia nepopraskal. Pri striekaní venčekov sa neponáhľame. Striekame 2 vrstvy na seba. Horná vrstva musí veľkosťou asi 1 mm prekrývať spodnú, aby sa nám namiesto venčekov nepodarilo spraviť špice. Pri konci potiahneme cesto do stratena. Len vtedy budú venčeky pekné rovné. Čím menej venčekov na plechu, tým menej vlhkosti v rúre. A to je istota, že sa budú naozaj piecť a nie dusiť vo vlastnej šťave. Konce venčekov mokrým prstom prilepíme, aby počas pečenia neprihoreli. Vysoká vlhkosť v rúre počas pečenia je problém.
Preto venčeky pečieme naraz vždy len na jednom plechu. A kvôli dobrej cirkulácii vzduchu na strednej priečke zapneme aj ventilátor, ak je tá možnosť. Ten prebytočnú paru z rúry odstráni. Rúru predhrejeme na 240 stupňov Celzia a pri tejto teplote venčeky pečieme 10 minút. Následne teplotu znížime na 180 stupňov Celzia a pečieme 18 až 20 minút. Ak venčeky pečieme na veľkom plechu, tak počiatočnú teplotu a čas pečenia zvýšime. Počas pečenia rúru neotvárame, lebo surové, nedopečené venčeky spľasnú. Ak dodržíme všetky zásady, ktoré som spomenula, tak odmenou nám budú takéto pekné, do zlatista upečené venčeky. Hneď po vytiahnutí z rúry, pokiaľ sú ešte tvrdé, ich pílkovým nožom prekrojíme. Po prekrojení vo vnútri je cesto trochu lepkavé, ale jemné ako pavučinka. A tak to má byť. Naplniť ich môžeme rôzne. Pod videom som vložila odkaz na venčeky plnené vanilkovým krémom, malinovým a čučoriedkovým. Tieto venčeky naplníme ananásovým krémom. Aj na druhom plechu sú venčeky celkom podarené. Na plech som dala o 3 venčeky viac a piekla som ich o 5 minút dlhšie. Ak by vám venčeky po vyťahnutí z rúry predsa len spľasli, tak ich treba dopiecť. Splasnú, keď je cesto riedke alebo nedopečené. Krém, ako som už spomínala, urobíme ananásový. Sterilizovaný ananás precedíme. Dužinu posekáme na drobnejšie kúsky tak, aby ju bolo v kréme poznať a mohli sme si ju aj vychutnať. V ananásovej šťave rozpustíme pudingový prášok Zlatý klas. Prelejeme do rajničky. Pridáme aj ananásovú dužinu. Za stáleho miešania uvaríme hustú kašu. Od bodu varu pri miernej teplote varíme ešte asi 5 minút. Nech sa pudingový prášok riadne prevarí. Kašu za občasného premiešania v studenej vode vychladíme. Vytala krém vyšľaháme do tuha. Tento krém je už osladený, ale podľa chutí ho môžeme ešte prisladiť. Nahradiť ho môžeme aj hustou živočíšnou smotanou, no nech je akokoľvek hustá, krém nikdy nebude taký pevný ako s rastlinnou smotanou. Šľahačku pridáme do ananásovej kaše a vyšľaháme na hustý krém. Krém preložíme do cukrárskeho vrecka so zdobnou špičkou a vychladnuté venčeky naplníme. Krémom nešetríme, je ľahký, svieži a pekný, tak nech ho spod klobúčika je aj vidieť. Mojím dnešným videom som chcela osloviť a zároveň povzbudiť hlavne tých, ktorí doteraz s odpaľovaným cestom nemajú žiadne skúsenosti alebo majú ale negatívne. Preto budem veľmi rada, ak mi napíšete, či vám moje video aspoň trochu pomohlo. Vrch venčekov ozdobíme práškovým cukrom, budú krajšie a sladšie. Ďakujem za sledovanie videa a prajem vám, nech sa vám darí.